Dobrý deň. Takže dneska si pre vás pripravíme domáci knedlík a hubovú omáčku. Tak. Takže si zohrejeme mliečko. Potom ide do toho, pôjde droždie, ne? No my si nasypeme múku. To je polohrubá silva. Polohrubá výberová. A knedlík. Tak. No, droždie kde dáš? Tu rovno. To mlieka. Len to, troška zohrejte mliečko, len že by nebolo studené, na? Hej. Tak je. Hej, hej. To už môžem aj vypnúť. Hej. Tak vypnem. Dám ti tam. No. Dáte si tam droždie. Praškový cukor si dáte do toho. Hej, praškový cukor. Či kypliací prášok. Hej, takže nerobíme koláč. Viete, teraz som troška unavený, lebo som z nočnej prišiel a hneď ráno už robíme pre vás video. Video robíme pre vás. A jak stále u nás zamračené hmysto, vonka prší, ide k nám zas búrka, do cesta si ešte dáte soľ, lonoro, u nás zase prší, no tak čo vám poviem, no, pozrite tu, čo mám na dvore, obijali sme dom, takže máme tu fajný bordel, táto nič, to sa všetko popráta, takže vidíte, že prší, hej, neviem, či vidno, že prší, ale prší, blíži sa, bože. Takže si premiešame. Takže ešte raz. Soľ, kypliací prášok. Čo ešte išlo? A nič, ne? Tam no droždie, mliečko. Potom pôjde mliečko, tam sú droždie, hej, mlieku, aby ste videli. Mesko sa nám rozmrazuje. Tieto huby som zbieral ja v lese. Nebojte sa, neotravíme sa. No, takže si to nalejete potom toto mliečko do cesta. Dáte si tam približne toľko, že by to tá múka bola aj dobrá na knedlík. Na Silvi. Pozrite sa len, jak varí. No, láčiky. Dobre, dobre, bude. Výborne robí. No, prípadne si ešte dolejete toto mliečko tam, nie? No, cesto by malo byť asi také. Nie, Silva? Premieš? No už. Už dobre. Hej? Hej. Tak. A necháte si ho nakysnúť. Tak. Nech vám nabehne prikvite a pôjdeme ďalej. Takže my si ideme narezať teraz plecko. Takže narežete si plecko. Silva sebe reže plecko so s tým svojím slavným nožikom. Hej. Nie, Silva? Ostrý je. Hej? Hej. No. A že narežete. Dáme si olej. My si dáme dneska to hrnca. Olej. No jak stále, viete. Cibulka. Nareže sa, hej. Narežete si cibulku a necháte ju troška popražiť. Huby si umyjeme.
My si ich umijeme a potom ešte dáme opariť. Keď máte cibulku opečenú, pridáte si mesko. Vodu nedávajte. Mesko si pustí ešte. Nechajte troška poprážiť, viete. Keby to bolo chutnejšie, jak stále. No, keď máte huby obarené, tak si ich premijete ešte. Tak, tak, presne tak. Dobre. Koľko farby púšťajú, ne? Ale voňajú fajne. Hej. No. Ja mám rád huby. Aj ty. Ty neveľmi, nie? Ale to. No dobre. Dáme si toho mesa. Necháme to ešte variť. Meso si ochutíme, lebo už nám dráži, takže dáme si popor. Dosť, Robo. Dosť. Už sme si pomleli, bo sme mali také celé, vám ukážem. Vidíte? A sme si pomleli také korenie štyroch farieb. Máme už aj také, už sme kúpili. No, dáme rastu. Mletu. To kto chce, tak to nechce, nemusí. A dosť, stačí. No, troška posolíme. Aj stačí slova. Dáme asi ešte troška rieti potom, ne? Podľa chuti uvidíme. A keď už máme mesko tak troška popražené, tak dolejeme vodu a nech sa varí. Nech sa varí toto mesko, nech smekne. Takže nalejete si do hrnca. Liter vody by tam malo ísť. Dve poháre také dvojdecové mlieka a tú húbovú omáčku, takú sušenú. To je jedna hubová omáčka je na pol litra vody a 0,25 litra mlieka. Takže takto vychádza pol litra omáčky. Mlieka, pol litra a liter vody. No a si to rozmiešate do studeného, hej, to ide všetko. Studené mlieko, studená voda. No a keď budete mať meso hotové, tak to nalejete do toho, povaríte tak 6 až 10 minút a môžete odstaviť. Takže si to nalejeme. Silvo, jak? No, pomaly, pomaly. No, môže zmiešať si. Tak, tak, tak. Jak fajne vonia. Tak, musel som ja, lebo Silva nevládala. Ťažké pre ňu. Nesilvo. No a necháme zovrieť. Mesko je už mäkké, mačka je uvarená, dosť už staje, nie?
Dobře vyzerá. Cesto nám ještě není kyslo. Ještě počkáme chvíli. Tak dáte si muku na pracovnú dosku, alebo keď máte tablu, tak my nemáme, musíme improvizovať. Ťažko dostať, nie Silva? Jak? Že ťažko je dostať. Hej. Takže tak. Tak si urobíte cesto. Nie, Silva. Hej. Koľko dva robíš naraz? Vidiaj. Ale také. Koľko tam dáš? Tadze tam dám, hej. Júky, náčiky, nefáleké. Nespadne ti tu, toto cestičko. Je malo pýt. No. Tak. No tu sú sarmandíkes. Jo, a šo mám kde robiť? My ďaniem hoj feder tu kejín. No. Tak stavši. Júky, náčiky, nefáleké, stavče. Takže tak. A prikryjete. A necháte. 25 minút stačí. 20, koľko? 25 minút. 25 minút. 20, 25, no. Omáčku máme už urobenú. Už len čakáme na knedlík. A knedlík sa nám vydaril. Vyzerá dobre, ideme narezať. Takže ideme sa pustiť do toho. Čaute.